Mesto Zvolen završuje projekt na využitie dažďovej vody. V súčasnosti končí vo väčšine miest v kanalizácii, pričom by sa dala využiť. Vo Zvolene vybudovali napríklad 32 dažďových záhrad, ktoré by mali pomôcť schladiť verejné priestory počas horúčav. Za posledných 15 rokov pribudlo vo Zvolene približne 12 hektárov nepriepustných plôch. Aj preto sa centrum mesta v letných mesiacoch extrémne prehrieva. Schladiť by ho mohli dažďové záhrady. Tieto dažďové záhrady by mali práve zabezpečiť, že ostane v meste, bude vsakovať do týchto zelených plôch, ktoré sa v meste vyskytujú, a bude tak nadlepšovať možno ten mikroklimatický efekt, ktorý počas prehrievania v horúcich letných dňoch samozrejme mesta zažívajú. Tých prvkov je celkovo 12, je to 12 typov rôznych opatrení, takže sú tam spomínané dažďové záhrady, zásobníky na dažďovú vodu, sú tam takisto bioretenčné opatrenia, ktorých úlohou je zadržiavať vodu a následne môžu byť napríklad ako rôzne vodné prvky, modrej infraštruktúry vedené ako fontány alebo rôzne zásobníky na vodu. V okolí Zvolena padne ročne okolo 800 mm zrážok. Dažďová voda sa dá opätovne použiť. Obyvatelia bežnej bytovky na sídlisku Západ Tepličky by mohli na poplatku za zadržiavanie vody zo strechy ročne ušetriť takmer 900 eur. Musím povedať, že ľudia sa o to veľmi zaujímali, pretože už aj tie poplatky za odvedenie dažďovej vody do kanalizácie stúpajú a ľudia sa vlastne pýtajú, že ako môžu ušetriť, ako môžu vlastne tú dažďovú vodu využiť, a veľakrát sú to opatrenia, ktoré poznali už naši starí otcovia. Ide o jednoduché zákroky, ktoré podľa odborníkov mestám výrazne pomôžu pripraviť sa na zmeny klímy. Tie dôsledky zmeny klímy sú oteplovanie jednoznačne. Už od začiatku sledovaní SHMu na konci 19. storočia a zhruba 100 rokov sa nám oteplilo 1,5 stupňa na Slovensku. Kým v zahraničí je zadržiavanie vody bežnou praxou, u nás s tým len začíname. Určite sa to dá povedať, že sme začiatočníci, možno aj preto sa tak ťažko, naozaj tá fáza tej realizácie bola veľmi náročná v rámci tohto projektu. Nemáme na to legislatívnu podporu, nemáme na to patričné normy, takže veľmi ťažko teda sa v tomto postupovalo. Mesto Zvolen čerpá na projekt takmer 1 200 000 eur, prevažne z nórskych fondov. Zo Slovenska sa do pilotného projektu zapojila aj Bratislava. Monika Tuková, RTVS.